takže byť a či nebyť. No povedz, ale ešte predtým, než odpovieš, sám seba sa spýtaj. Ktorá je biela, ktorá čier, kedy je deň a kedy noc, kde je ráj, kde je peklo, ako je dobre, ako zle, prečo áno, prečo nie, čo je začiatok, čo koniec, to som ja, to si ty, ja teraz pýtam sa, byť či nebyť, byť či nebyť, nekonečná dilema. Presne tá, ktorá je tu odjak živá, prežíva aj naďalej v nás nájsť dôkaz. Sa raz za čas objaví hlas, ktorý zahalí ťa otázkou. A to je sieť, z ktorej cesty späť nie. Ty preto odpovedáš a podľa odpovede dostávaš karty a hráš. Smer si vyberáš, pričom ja máš, široká je cesta, končiaca peklom a úzka a kľúkatá je tá, ktorá smeruje za svetlom. No a keďže ani minca nepadá na hranu, preto aj ty musí zvoliť svoju stranu, len tebou vytvorenú a tiež tebou zastávanú. Pretože každý z nás sám si je tu súdu strojcom, života tvorcom a myšlienok vládcom. Druhý môže ti byť radcom alebo zradcom, pretože tu každý má to svoje, no a väčšinu absolútne nezaujíma tvoje. To sú presne tie zdroje, kvôli ktorým život predstavuje neustále boje. A to nejsú iba moje paranoje, ale obrovské bludisko, východisko blízko. Ja neopustím boisko, pokým ty sám pravdu nespoznáš, neuznáš, že to, čo rozdáš, daruješ, patrí ti viac ako všetko, čo zoberieš, ale aj tak vždy len podľa seba vyberieš. Sám dileme odpovieš, no a preto je svet presne taký, aký si ho vytvoríš. No a tak mal by si to už konečne začať chápať, oči si otvárať a od zaboru klad rozoznať.